Držím. Já to hned to nakostujeme. Ide, pojď do vody. Dáme ti takúto fotku. Prečo to je vlastne také studené? Tak už som tu bol. Krý mám chlad. Dobře. Uvedla mňa, nech máme fotku. To s ľadom daj, ako som ti udal nad hlavu. Studené. Poď sem vedľa mňa. Ja tam nejdem, tam je zima. Poď sem vedľa mňa, nech máme lepšiu fotku a ja už pôjdem von. Dobre to je. Príjemná vodička. Ale s ľadom, takto. Usmevík. Dobre, neviem. Do tohto polo ide hlavu. Dovi. Studené. No, nesmíme sa prebehnúť. Plňujem. Čo? Pravidelne dodržané.